A dnes si ukážeme ďalší skvelý recept z teplozdušnej fritézy a tentokrát to budú cestoviny. Poďme na to! Najprv si zoberieme takúto silikónovú formu, ktorá je úplne tip-top do tejto fritézy. Keď ju nemáte, nič sa nedeje, nemusíte, môžete použiť len túto fritézu, len ja nerada umývam fritézu, takže ja určite použijem túto silikónovú formu. Si zoberieme 200 g cestovín, surových, ja som zobrala fusíly. Potom si zoberieme 500 g mletého hovädzieho mäsa, môžete už vopred kupované, ako ja som kúpila. A takto po častiach to dáte do fritézy. Ja si teraz zoberiem kameru, aby ste viac videli, čo tu vlastne robím. Takže ako vidíte, máme tu surové fusily, máme tu surové mäso, ktoré ešte takto rozoberem. Teraz pekne mäsko osolíme, pridáme čierne korenie, aj oregano, ešte muškatový orech, sušený cesnak, ešte sušenú cibulu. Teraz chytíme a zoberieme si krájené paradajky alebo paradajkový pretlak a všetko vylejeme na túto zmes. Podlejeme ešte vodou. Všetko spolu dôkladne premiešame. Viem, že to nevyzerá veľmi dobre teraz, ale verte mi, bude to super. Pri 200 stupňoch pečieme alebo varíme približne 30 minút. Po vybratí z teplozdušnej fritézy po 40 minútach musela som ešte 10 minút pridať. Cestoviny s mäskom vyzerajú takto. A ešte ideme doťuknúť. A šupneme na vrch len strúhanú mozzarellu. Pridáme 125 g, čiže celú mozzarellu. A vrátime ešte do teplozdušnej fritézy. Takže nechala som, aby sa ešte syr roztopil. A jedlo pre celú rodinku hotovo. Toto celé je na 4 dávky. Jedna dávka má 480 kalórií a 38 g bielkovín. Poďme ochutnať. Toto je fakt dobré. To kokšo. To sa mi podarilo. No. Teraz sa teším na zajtrajší obed. Super. Toto by som mohla jesť každý deň. Vyskúšajte. Dajte mi vedieť. Čaute.